Dámy a páni, krásny deň vám prajem spred Bratislavskej Eurovej. Vítajte pri novom programe Módna polícia. Mnohí ste sa ma pýtali, čo vlastne módna polícia je. Tak si poďme v skratke na začiatok pojem módna polícia definovať. Módna polícia je nezisková, neexistujúca organizácia, zaoberajúca sa komplexným hodnotením a konštruktívnym kritizovaním aktuálnych módnych trendov, aplikovaných však najmä na jednotlivcoch. A v neposlednom rade rozoberaním konkrétnych outfitov ako celku. Módna polícia pátra po niekoľkých nezvestných osobách, tak sa poďme pozrieť na pátranie. Módna polícia vás žiada a zároveň vyhlasuje celoštátne pátranie po približne 40-ročnej žene, cca 155 cm vysokej. A dávajte si prosím pozor, táto žena je mimoriadne nebezpečná, ukrýva sa v prevlečení za exotické zvieratá, takže pravdepodobne ju môžete nájsť aj v zoologických záhradách. V prípade nájdenia hľadanej osoby jej hrozí za jej outfit trest odňatia slobody na 6 až 12 rokov nepodmienečne. Táto žena sa dopustila trestného činu celé zle od hlavy až po pety. Poprosím, keby ste túto ženu kdekoľvek videli, neváhajte nás kontaktovať na známe telefónne čísla a známe e-mailové adresy. Môžeme ísť na druhú hľadanú osobu. Táto žena má približne 20 rokov, je približne 160 cm vysoká, spáchala mimoriadne závažný trestný čin, ponožky a sandále, nemala by byť nejakým spôsobom nebezpečná, ukrýva sa v hlavnom meste, takže prosím, výzva pre občanov hlavného mesta, keby ste túto ženu videli, nahláste to na známe kontakty, hrozí jej pokuta vo výške 1000 až 2000 eur, alebo trest odňatia slobody na 3 až 9 mesiacov. Tretia hľadaná osoba je 25-ročná žena, 150 cm vysoká, spáchala trestný čin. Zlá kombinácia farieb. Dávajte si prosím pozor, pretože táto osoba je mimoriadne nebezpečná. Je ozbrojená modrou kabelkou značky v hodnote 15 eur. Ukrýva sa mimo územia Slovenskej republiky, takže toto je hlavne výzva pre občanov slovenských žijúcich v zahraničí. Prosím, kontaktujte nás na známe telefónne kontakty a mailové a internetové kontakty a sociálne siete. V prípade nájdenia tejto hľadanej osoby jej hrozí trest odňatia slobody na 2 až 4 mesiace alebo poriadková pokuta vo výške 500 až 800 eur. Štvrtá hľadaná osoba je mimoriadne nebezpečný 40-ročný muž, 160 cm vysoký, ktorý sa dopustil trestného činu komplet sedlácky outfit. Ukrýva sa v prostriedkoch mestskej hromadnej dopravy hlavného mesta. Dávajte si prosím pozor, je ozbrojený snímačom čipových kariet mestskej dopravy. Takže obrovský pozor. V prípade nájdenia tejto osoby mu hrozí trest odňatia slobody 1 až 2 roky alebo poriadková pokuta 2000 až 3000 eur. No a poďme sa pozrieť na poslednú hľadanú osobu. Je to približne 40-ročná žena, vysoká 155 cm. Trestný čin, zle zvolený športový outfit. Nie je ozbrojená, avšak pozor, maskuje sa lacnými fejkovými slnečnými okuliarmi. Nachádza sa v susednom hlavnom meste, takže výzva pre občanov susedného hlavného mesta. V prípade, že túto osobu niekde uvidíte, kontaktujte nás a neváhajte nás kontaktovať, pretože jej hrozí poriadková pokuta vo výške 100 až 200 eur. Môžete to stopnúť.